úroveň 10 je 11. úroveň Backrooms. Zdá sa, že táto úroveň pozostáva z nekonečných pšeničných polí. Popis. Úroveň 10 je pšeničné pole, ktoré sa zdá byť nekonečné. Prítomná je aj veľká nespevnená prašná cesta smerujúca na sever a na juh. Pšenica na poliach je bezpečná na použitie a spotrebu. Všade okolo pšeničných polí sa nachádzajú nádržky mandľovej vody, ktorá má sladkú chuť. Denný čas na úrovni 10 je vždy okolo poludnia. Obloha je veľmi zamračená a dážď sa môže vyskytnúť len zriedka. Pri chôdzi po ceste nenájdete len pšeničné polia, ale v diaľke môžete vidieť aj podivné predmety a budovy. Prvé budovy, na ktoré môžete naraziť, sú stodoly a stajne. Tieto budovy sú zvyčajne prázdne, ale sú plne preskúmateľné. Obsah maštalí sa líši, ale seno, srst zvierat a zvuky zvierat sú prítomné v celej maštali a stajniach. Medzi objekty, ktoré môžete nájsť, patria traktory, poľnohospodárske nástroje a tak ďalej. Malé domčeky možno nájsť okolo úrovne 10. Zdá sa, že tieto domy boli postavené okolo začiatku 80. rokov 20. storočia a sú dosť prázdne, pretože zdroje sú vzácne. Nevstupujte do domov, pretože dôjde k udalosti, pri ktorej bude z domu počuť zlykanie a prítomní vo vnútri zmiznú. Tieto domy však majú šancu priviesť vás na niektoré úrovne, ako je úroveň 9 a úroveň 7, aj keď to nie je potvrdené. V jednej pomerne veľkej oblasti úrovne 10 sa nachádza mesto. Zdá sa, že toto mesto bolo postavené v 80. rokoch minulého storočia, približne v rovnakom čase ako domy. Budovy sú plné rôznych predmetov, na rozdiel od modernejších domov v okolí. Toto mesto zahŕňa obchody, byty, domy a tak ďalej. Toto mesto je domovom komunity žijúcej v ňom, ktorá sa rozhodla urobiť z mesta svoj domov. Je úplne bezpečné skúmať a žiť v ňom. Entity. Entity majú možnosť sa v niektorých budovách objaviť, ale je to veľmi zriedkavé. Tieto entity siahajú od smilerov, zlodejov kože, smrťokrys, psovitých a facelingov. Existujú správy o hašterivcoch pod povrchom úrovne 10. Existujú tiež správy o kamuflážových plazivcoch. Na úrovni 10 sa môžu objaviť dve špeciálne entity, a to tieto. Prvú špeciálnu entitu možno nájsť vo vežiach okolo úrovne. Sú vyrobené z kameňa a zdá sa, že boli postavené okolo stredoveku. Tieto veže sa dajú bezpečne prechádzať a skúmať, keď nie sú obsadené. Tieto hradné veže sú osvetlené faklami, a na streche veží znútra je natretá hmota podobná čiernemu uhliu. Súčasťou veží je nejaký nábytok, ktorý sa zvyčajne spája so začiatkom 17. storočia. Počas udalosti, ktorá sa môže vyskytnúť, budú počas úrovne 10 niekoľko minút hrať hlasné zvuky trúbky. Potom sa entity, známe ako lukostrelci, objavia v skupinách a preskúmajú úroveň. Tieto entity tvrdia, že tieto veže sú ich územím. Zdá sa, že lukostrelci zvyčajne mesto ignorujú. Odporúča sa držať sa od nich ďalej, pretože môžete byť zastrelení šípom. Keď budete počuť trúbky druhýkrát, znamená to, že lukostrelci sú preč. Druhá špeciálna entita je známa ako Gluf. Tieto entity sú veľké obezné stvorenia, ktoré chodia po poliach. Glafovia sú na to, aby pestovali plodiny, pretože ich telo produkuje kvapky sladkej mandľovej vody, čo vysvetľuje zvláštne kaluže nachádzajúce sa na poliach. Tieto entity sú veľmi priateľské a radi sa hrajú na poli. Ich pohyby sú veľmi pomalé a ladné a ich telá pomaly padajú, ako keby boli balónom. Glafovia majú tendenciu jesť pšenicu na poliach, ktoré pestujú. Tieto entity sú užitočné pri pestovaní a zbere plodín. Základne, komunity a opevnenia. Od objavenia úrovne 10 sa na tejto úrovni
vytvorilo mnoho skupín. Najvýznamnejšie z týchto osád sú uvedené nižšie. NOSB, zdrojová stanica úrovne 10. Táto základňa bola vytvorená na zber pšenice na pekárske účely. Táto základňa má okolo 23 ľudí, ktorí spolupracujú. Zhromažďujú aj ďalšie užitočné zdroje, ako je už spomínaná mandľová voda. Prenesú predmety z úrovne 10 na úroveň 1 cez východ do uvedenej úrovne. Nové Sudbury. Približne 10 000 entít 115, známych ako stvorení, žije vo veľkom meste, ktoré bolo zriadené a prevádzkované posledných niekoľko stoviek rokov. Ich preferovaným označením je Sodis. Cestovatelia tvoria zvyšok spoločnosti, ktorých je okolo 1500. A keďže infraštruktúra v meste, ako napríklad vodovod, sa pomaly stáva spoľahlivejšou, bude sa len zvyšovať. Je to zďaleka najnáchylnejšia komunita na úrovni 10 na prepuknutie chorôb kvôli stále nedostatočným hygienickým podmienkám. Takže z tomuto mestu vyhnite, ak ešte nie ste imunní voči chorobe a nechcete riskovať. Stanica povstania 04. Prepočítaný počet obyvateľov tejto stanice je viac ako 39 členov. Slúži ako jeden z hlavných zdrojov potravy povstania, pričom väčšina zdrojov sa tu venuje poľnohospodárstvu a pečeniu. Otvorené na obchodovanie s potravinami, za zbrane alebo lieky. Vstup na túto základňu zakázaný pre všetkých členov NOSB. Maltské mesto. Táto komunita sa skladá z niekoľkých pútnikov, ktorí hľadajú úkryt na úrovni 10. Sú veľmi priateľskí a otvorení obchodu. Stráži ich NOSB. Hospodyne. Táto skupina je tajomná a sídli v domoch úrovne 10. Zjavne objavili v domoch dôležité informácie a nie sú ochotní sa o ne podeliť. Počet členov nie je známy. Objav. Počas expedície koncom roka 2015 skupina na úrovni 5 objavila kameru vedľa kaluže záhadnej vysušenej látky. Fotoaparát obsahoval veľa fotografií úrovne 10 vrátane obrázka uvedeného vyššie. Vedľa fotoaparátu bola malá zbierka poznámok od cestovateľa, pravdepodobne majiteľa fotoaparátu. Nasleduje séria transkripcií z týchto poznámok. Chodil som možno 6 dní a nie je tu nič iné ako táto polná cesta a pole okolo nej. Skúsil som zísť cesty a vrátil som sa späť. Na poliach je mandľová voda, chutí sladko. V ďalke som počul trúbenie a rev a niečo som videl v mle. Odfotil som to a momentálne to neviem identifikovať. Ak počujete niekoho kričať páľ, okamžite sa vráťte na cestu. Niekto mi práve vystrel za strany šip do ramena a ja stále krvácam. Myslím, že som v ďalke videl vežu a na vrchole niekoho s lukom. Všetko je pokojné. Nie ticho. Zachránila ma. Na oblohe sa zjavil anjel s trúbou v ruke. Ak sa ocitnete na úrovni 10, zostaňte na jednom mieste. Takto ťa nájde rýchlejšie. Zdá sa, že tento cestovateľ žil a prišiel z rozbočovaču a odtiaľ vstúpil na úroveň 10. Zažil veľa stretnutí s pôvodnými entitami, ako sú lukostrelci a glafovia. Nie je potvrdené, či ona, uvedená v poznámkach, je rovnaká ako ona, uvedená v úrovni 1,5. Osud tohto cestovateľa nie je známy. Vchody. Ak chcete vstúpiť, zíďte z cesty do poli na úrovni 9. Povedie to na úroveň 10. Prelezenie reťazového plotu na úrovni 205 povedie na úroveň 10. Dodržiavanie postupov v úrovni 12 a vstup do dverí má šancu viesť k úrovni 10. Vyskočenie z vlaku na úrovni 61, keď ste vonku, a pohyb povedie k úrovni 10. Toto je nebezpečné a neodporúča sa to.
Vstup do jednej z dier v bludisku úrovne 51 povedie k tejto úrovni. Jedenie jedla, podobného zeleným fazulkám na úrovni 226, tiež povedie k úrovni 10. Do úrovne 10 je tiež možné vstúpiť tak, že utečiete hlboko do lesa úrovne 170, ako sa postupne dostáva do úrovne 10. Opustenie posvetného územia na úrovni 143 povedie k úrovni 10. Východy. Ak chcete odísť, bunkre, ktoré sa zriedka vyskytujú na pšeničných poliach, môžu viesť k úrovni 1, úrovni 2, úrovni 3 alebo úrovni 14. Správy uvádzajú, že niektoré domy vedú na úroveň 0, úroveň 5, úroveň 7 alebo úroveň 9. Ale nie je presne známe, ako sa táto preprava dosiahne. Nájdenie a sledovanie priekopy na úrovni 10 niekoľko hodín povedie k úrovni minus 7. Nájdenie oblasti močiarov na úrovni 10 povedie k úrovni 66. Pri bezcielnom túlaní sa po poliach je možné nájsť modrú pšenicu so strašiakom klávnom, priamo v strede tejto plochy. Odtrhnutie jedného z týchto prameňov pšenice vás teleportuje na úroveň 283. Približne 20 mil od malckého mesta sa nachádza hranica zakázanej zóny jazero Mŕtvol, ktorá zahŕňa a slúži ako vstup do úrovne 10,1. Zriedkavo je možné vidieť ruiny hradu. Vstup do týchto zrúcanín vedie na úroveň 143.